Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Chcem sa dostať do stebornej úrovne a chýba mi tam iba 79 bodov. To by som mohol dokázať. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3, 4, 8, o 1, o 4, o 9, o 16. Raz je to mocinami. Mocina 5 je 25, spolu to je 58. Z ktorej krajiny pochádza automobilka Citroën, Francúzsko? Prežúvavec nie je, pes. Ktorý z vedných mesiacov má počas prestupného roku o deň viac? Február. Ktoré z týchto ruských morí leží v európskej časti Biele more? Richard Miller naspieval slávnu pieseň Šťastie je krásna vec, ale prachy si za ne nekúpiš. Ako vyslobodí princ Jaroslav princeznú Ruženku? Dúfam, že ju poboská. Koľko dní má marec? Január, február, marec 31. Kde kázal Jan Hus v Betlemskej kaplnke? Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné? Je to 160. To už viem teraz. Ale keby som mal povedať, že prečo párne číslo? No párne číslo je aj tu. Že by to bol dvojnásobok. 116 krát 2 je 232. No to by šlo. A toto je... Nie je to ani trojnásobok. 145, 297. Myslel som, že som to našiel, že to bude nejaké násobky, ale nevyzerá to tak byť. Prečo 160? Nie. Sú tam dve párne čísla, to sú aj tam. No, neviem. Ktoré z týchto miest je hlavným mestom Keni? Nairobi. Demokracia. Ľudci volí zástupcov. Stojí a prednosti jazdiem je osemuholník. Harpagon Molier. Divadelná hra. Moslimovia sa modlia v mešite. Už mám 600 000 rondonov, 9 bodov, to je pekný počet. Škoda, že to bol nejaký násobok. Kosovo je na Balkáne. Toto je Norsko, čiže štúrka. Judo by som nazval je šport bojový. Koľko bodiek na miesto otáznika? No, aj toto neviem. Niekedy bývajú už rovnaký súčet, ale tu 11, 3, 7, 3. 11, 3, 7, 3. 10, 2. 11, 3. 7, 3, 10, 2. Ako by to kleslo, nie párne riadky. 11, 3, 10, 2. Kleslo o 1, aj toto, aj toto. 7, 3. Tu nekleslo 7. A, počka, ja to mám tam vymyslieť. 11, 3.
7371. Mám nápovedu hlasovanie ostatných, štvorka. Prečo? 2 a 4 je 6. Štvorka. Keby som šiel po slepcoch 6, 3, 5, 6, 7, 6, 7, 9, 10, 17, 17, a tu je 20. Neviem. Automobil sa sklápacou strechou kabriolet. Kosmický program NASA. Dobre, život som nestratil. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka. Peťky sú tu na F-ku. Najmenší štát Európy je Vatikán. Kde som 2700. Hlavne mesto Guajany. Ráka má ten Georgetown. Breznom preteká Hron. 2017 bol zvolený Trump. Hlavné mesto Macedónska, Skopje. Ideme roztáčať. Stále okolo 2700 sa pohybujem. Steve Jobs je Apple. 4 minus 2 na druhu, 7 minus 2 na druhu, 15 minus 2 na druhu, 37 minus 2 na druhu, to je 4, čiže 33. Hlavné mesto Egypta je Kahira. Upíri sa najviac boja cesnaku. Na toto som neprišiel. Čo to tam je, aký vzťah. Ale viem, že tam bude minus 1. Ale prečo? Sedemdesiat osem, šesť, šesť, štyri. To sú strašne veľké čísla, ktoré sú, že rovnaký určite nebude. To strašne narastlo. Neviem. Opäť neviem. Ale viem odpovede, no ale to sa mi nepáči. Mutácia, zmena hlasu. Ferrari tam má Jaguara. Koňa, bože. Takáto blbá chyba. Koľko mi chýba? 41. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? Tak aký je vzťah? 2 krát 3 je 6. 5 plus 3 je 8. Takto nás násobiť som chcel povedať. To pasuje tu. 2 krát 3 je 6, 5 plus 3 je 8. Len túto nepasuje už. 27. 3 krát 9 je 27. Štvorkou, čo tam je, 4, 4, 12, 20, no. Čo s tým, keď to poštitujem, 2, 8 je 10, 15, 21, vydelím 3, dostanem 7,
poščitujem 6 a 9 je 15. Dokopy je to 42. To sa 4 ani nedá deliť. No. Čo sa tu dá urobiť? 12, 2. 12 x 2 je 24, 20 očí, tak to 16, 30, no to nejde. Jak som to dostal sčítať, 24, a spodne vynásobiť, horné sčítať a spodne vynásobiť. To by bolo 10, 30, sčítať horné 30, 27. No nevidím, opäť čo by tu mohlo byť. A tu mám nápoveď, vymeniť otázku. Ktorá teniska odhrala najviac zápasov vo Wimbledone? Dal by som niektorú Williamsovú. Martina Navratilová. Ešte 2.39. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Churchill bol hádam Angličan. Opäť. A teraz 8x6 je 48, 6x7 je 42, 4x8 je 32. V exíle bol Borovský, vládol brat Zigmund. Priamka nie je, strana v trojuholníku, Istanbul nie je, Petrohrad ani nebol. Lomom a odrazom vzniká dúha, nie. Telefón vymyslel Bell. Treba to násobiť, 16.48. Olympijské hry vyhrali Česi v 98. Dialýza Britsu, zlíhanie obličiek. Ktorý obrázok nie je rovnaký. Ideme naskôr na to perečko. Perečko nie je na peťke. Peťku vyhadzujeme. Nohy sú všade v poriadku. Ideme na tieto pazúriky. Štvorka. Peťka, štvorka je fuč. A ešte šestka je fuč. Zostáva 1, 2, 3. 1, 2, 3. Teraz ideme na tie vlasy. Tu mi chýba to, zostáva 1, 6. Tu mi to tiež chýba, tá ženotka. Bismarckovo more. Niekde v tichom je. No, už som blízko 300 miest. Architekt. Keď má takýto názov, tak hádam, podľa neho je to pomenované. Allen. No, tri životy. Chlieb pita. To mi také španielský názov, pita, grécky, španielský alebo grécky. Seat Ibiza, to dám španielsko. Egyptské pyramídy sú v Gize.
Merge Simpsona, Dubbing Globus. Čísla. Keď to sčítam, tie čísla vynásobím dvomi. 5, 10, vyzerá to tak. 10, 16, 32. Výsledok. Okien. V tej veľkej budove 3x4 je 12, plus 2 je 14, plus 4 je 16, takže okien je 16. Plus stromy sú 4, 16, plus 4 je 20. Lenže to nemusím. No, nemôžem najskôr sčítať, takže idem ešte raz. 16 plus 4 stromy krát 4 mračná. 16 plus 16, 32. A taký to ani nemám. Takže okien. 4, 3x4 je 12. Plus 3, 12. Plus 3 je 15. Okien je až 18. Takže 18 plus 16, ak sa to dobre pamätám, je 34. Česká republika nepatrí do Severnej Ameriky, takže do nafta. Nepatrí do nafty. India bývala kolóniou Anglická. Perpetuum mobile stroj, ktorý vykonáva prácu bez vonkajšieho zdroja energie. Telefón to bolo Bell. Potreboval by som tie životy získať späť. 28. október, vznik Československa, Oliver Twist Dickens, Adela ešte nevečerala a detektív Carter. No toto by som chcel získať. Zelená Mila King. Doplňte číslo. Ajajaj. 4 a 3 je 7, 9, 17, tak to je to 17, 14, 18, 17, 18, a toto je 10, 16, 17, 18, a tu mám 16, to odlokopy zatiaľ je 18. Radšej to vymením. Hlavné mesto štátu Illinois. No. Springfield alebo Phoenix. Illinois. Dám Phoenix. Škoda, škoda. Illinois, Springfield. To si musím nejako zapamätať. Illinois, Springfield. Škoda, škoda. Bol by som sa dostal do tej. Najviac štátov sa nachádza v Ázii, myslím, alebo v Afrike. Tak dáme Afrike. Škoda, to som. To bude to trojuholník, musí byť otočený tak, ako tu nebude, tak vychádza iba C-čko. Ideme naskôr na tú kyticu, tu chýba koniec, šeska vypadá, trojka vypadá, ostatné by mali byť v poriadku, šeska, trojka, ideme na prsty, šeska, trojka vypadla, na prsty vypadne aj dvojka, zostáva 1, 4, 5, tu chýba noha, zostáva 1, 4, tu chýbajú tie gulvočky, takže štvorka. Vyvážajúce ropy 60. 1960. Bila nemoc Karel Čapek. Najviac zalesnený štát Fínsko. Odviaté vetrom Mičalova. Lukáš Vaculík, Saguan Tufy.
Ruský spisovateľ nie je, Pablo Neruda. Hlavné mesto Belgická je Brusel. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? To je päťuholník. Štvoruholník máme 10. Tak päťuholník by mal byť 11. Ide dolu. Nižšie je to, že ide do trojky, z trojky do peťky. Môžem sa napiť. Sliborná úroveň. Mohol som sa blížiť ku zlatej D133. Ktorý silno nemá českú produkciu. Oriace Mississippi. Skratka OS, operačný systém. No. Na toto som neprišiel, čo to. Súčet tých čiar to nie je, že by sa toto posúvalo sem a tá palička, táto palička o 45 stupňov, to sa potom posunie takto o 45 stupňov, takže toto sa posúvalo o 90. Brať to po dvojiciach. Ani to. Neviem. Plynný obal Zeme, atmosféra. Stále mám polovicu bodov. To bude trvať dlho. Drakulov hrad v Karpatoch. Rovnaký obraz, takéto L-ko tam má byť. L-ko je tu. Jedine tam, takže jednotka. Táto rybička s touto nie sú, táto s touto nie sú, táto s touto. Jeden pár nie sú. Druhý pár. Nie sú. Tri páry. Planet, myslím, že ich je 8. Top 09, tradícia, odpovednosť, prosperita. Marco Polo a jeho milión. Majonéz, olej a mlieko. Olej a mlieko. Vajcia a mlieko. Vajcia a olej. Majonéz, vajcia a olej. Posledný život. Hrad Spielberg je v Brne. Olej a vajcia. Tu je to dvojnásobok, tak tu musí byť polovička, čiže 100. Škriatok Grinch, Jim Carrey. Zatia Ludmila bola zabitá na tetine.
promjeni Lenka Dusilova. Máme dobrú nápovedu. Ale potreboval by som získať životy. Prechádzal sa Neil Armstrong. Po mesiaci Ljubljana, Slovinsko. Delikt. Čin porušujúci zákon. Senát. Senát, tých mal byť málo. 81. Čakáme, čakáme. Nikdy som tu také nič nevyhral, čo by stálo za to. Hrám to už riadne dlho. Vo Fínsku nenájdeme jazero. Gjende, neznie tak fínsky. No, ale kde je to, neviem. Koľko štvorcov je na obrázku? Veľký jeden, druhý, tretí a ešte takto štvrtý. Takže štyri také veľké, peťka ešte takto a už len malé. 6, 7, 8, 9, 10, 11. A na 12 som zabudol. Tak idem ešte raz. Jeden tento. Druhý. Tretí. Štvrtý. Iný veľký tu už nenájde. A zabudol som štvorec. Sú to dva takéto. Tu je jeden a tu. Jasné. Dostal som sa na stebornú úroveň, ale spokojný nie som.